Dnes si ukážeme, ako sa vo Flashi pracuje so základnými prvkami. Ako je obdĺžnik, ovál, základný obdĺžnik, základný ovál a mnohouholník. Tieto prvky nájdete medzi pracovnými nástrojmi pod nástrojom obdĺžnik. Ak si kliknete na ikonku obdĺžnika, máte možnosť zvoliť si nástroj obdĺžnik, elipsa, nástroj základný, obdĺžnik, základná elipsa alebo nástroj mnohouholník. Pozrieme sa najprv, aký je rozdiel medzi základnými nástrojmi a obyčajnými nástrojmi. Nástrojom obdĺžnik môžeme vytvoriť kresebný tvar. Ako prvé si samozrejme zadefinujeme jeho ťah, výplň, šírku ťahu, charakter ťahu, ak je to potrebné, a ak by sme chceli, aj nastavenie rohov. Ak nastavenie rohov zostane na nule, budeme mať klasický obdĺžnik. Ak by som rohy nastavila na číslo negatívne, budú tieto rohy tvarované dovnútra. Ak nastavím na pozitívne číslo, viem vytvoriť zaoblený obdĺžnik. Pri týchto tvaroch voláme ich kresebné tvary. Po kliknutí, po zvolení daného tvaru, viem meniť už len farbu ťahu, farbu výplne, veľkosť ťahu, ale neviem zvoliť, neviem meniť zaoblenie jeho okrajov. Pozrime sa teraz na základný obdĺžnik. Po zvolení nástroja základný obdĺžnik si veľmi podobne definujem ťah, výplň, šírku ťahu, štýl ťahu a voľby okrajov obdĺžnika. Rozdiel je ale v tom, že to nemusím urobiť vopred. Takže ak si nakreslím tento základný kresebný tvar a zostane aktívny, viem si aj po jeho nakreslení určovať zaoblenie jeho hrán. Okrem toho sa mi okolo tohto základného tvaru zobrazí malý rámček. Tento rámček nám dáva na vedomie, že pracujeme so základným tvarom. Na čo je to dobré? Vráťme sa teda späť na obyčajný obdĺžnik. Ak si nakreslím základný obdĺžnik, pamätáte sa, že po zvolení viem pracovať samostatne s výplňou a samostatne s časťami ťahu. Tu ale ešte jedna vec. Ak ja položím niektorý z týchto prvkov cez ostatné a tento prvok obznačím, automaticky mi vrchný prvok odgumuje zo spodného prvku. Takže ak ho zase označím a posuniem preč, bude mi chýbať určitá časť. Je to niečo, čo niektorých možno bude hnevať, bude sa vám s tým niektorým veľmi zle pracovať. Na druhej strane to niekedy veľmi pomáha pri animácii. Pozrime sa, či to funguje aj pri základných prvkoch. Takýto základný prvok si viem duplikovať klasickým spôsobom pomocou Altu. Ak prekryjem jednotlivé prvky cez seba a zase ich posuniem, žiadne vykrojenie sa nekoná. Ale nevýhoda takéhoto základného prvku je, že neviem si označiť samostatne výplň a obrys. Ak by som to chcela urobiť, viem z tohto základného prvku urobiť kresebný tvar tým, že ho rozbijem. Skratka je Ctrl B. Po rozbití viem pracovať s týmito časťami, viem si označiť výplň zvlášť, viem si označiť časti ťahu, ak je to nutné, a viem ich presúvať. Takže ak sa pozrieme na nástroje elipsa, po nastavení elipsy ju viem vytvoriť,
Po označení ju viem ďalej len upravovať, čo sa týka typu ťahu, šírky ťahu, typu farby, farby výplne, ale už nie zaoblovania alebo vykrajovania. Kým pri nástroje základná elipsa po nakreslení viem určovať začiatočný uhol alebo koncový uhol alebo vnútorný polomer. Ak by som tento základný tvar z neho chcela vytvoriť kresebný tvar, viem ho rozbiť pomocou skratky Ctrl B. A teraz pracovať samostatne s výplňou a so samotným ťahom. Pozrime si ešte nástroj mnohouholníkový tvar alebo nástroj hviezda. Po zvolení nástroja mnohouholník alebo hviezda si určujem farbu ťahu, výplň, farbu výplne, šírku ťahu, typ ťahu. Určujem si na ďalej, či budem vytvárať mnohouholník alebo hviezdu v rámci nastavení. Takže štýl môže byť mnohouholník, ktorému určujem, koľko má mať strán, alebo to môže byť hviezda, ktorej určujem počet strán a taktiež veľkosť bodu hviezdy. Pozrime si najprv mnohouholník. Takže ak si zvolím, že to bude 5-uholník, viem vytvoriť 5-uholník. Ak si určím, že chcem vytvoriť hviezdu, určím si počet strán, takže napríklad 12, veľkosť bodu hviezdy a vytvorím si hviezdičku. Čím je veľkosť bodu hviezdy nižšia, takže dajme si napríklad 0,5, tým bude hviezda hviezdovitejšia. Pozrime sa ešte na jednu vec. Ak si zvolím nástroj vytvárania obdĺžnikov, oválov alebo mnohouholníkov, po zvolení na dolnej lište máme dve ikonky. Prvá ikonka, ak je aktívna, nám bude umožňovať kresliť základné objekty. To sú tie, ktoré po prekrytí nebudú vykrajovať spoza spodných tvarov určité časti. Ale pozor, nevieme ich dobre upravovať. Takže ak chceme s nimi pracovať, musíme ich rozbiť. Ctrl B, aby sa z nich stali klasické kresebné tvary. Takže pozrime sa ešte na niečo. Ak si vytvoríme obdĺžnik s hrubším ťahom, ale môže to byť aj tenký ťah, vieme, že nástrojom výplň, ak treba, vieme zmeniť výplň daného objektu. Ale ako zmeníme farbu ťahu? Pod nás sa skrýva nástroj kalamár. Ak si zvolíme tento nástroj, vieme meniť kliknutím farbu ťahu. Nástroj kapátko funguje klasickým spôsobom kliknutím na výplň alebo kliknutím na ťah. Nám ukáže vo vlastnostiach danú farbu. Pozrime si ešte nástroj guma. V rámci nástroja guma si vieme na dolnej lište nástrojov zvoliť režim gumy. Prvý režim je normálne mazanie. Druhý režim je mazanie výplne. Tretí je mazanie čiary. Štvrtý je vymazanie vybraných častí. Ak mám nastavený režim, aj tvar gumy, môžem teda klasickým spôsobom gumovať. Ak by som zmenila režim na vymazanie výplne, môžem ťahať gumu cez obrys. Obrys vygumovaný nebude. Ak mám nastavený režim na vymazanie čiary, môžem ťahať gumu cez výplň, budem mazať, budem gumovať len čisto čiaru.
Ak mám nastavenú gumu na vymazanie vybranej výplne, musím si tú výplň najprv označiť. Ináč guma fungovať nebude. Takže len po označení budem gumovať nástroj kohútik. Je v podstate rýchle mazanie veľkých plôch. Takže ak si ho zvolím a kliknem si napríklad na výplň, jedným kliknutím viem odstrániť celú výplň. Takisto viem odstrániť určité časti ťahu jedným kliknutím. Nástroj kostičku budeme rozoberať neskôr. Nástroj 3D budeme tiež rozoberať neskôr. Zostali nám tu len malé ikonky, ktoré veľmi dobre poznáte. Je to ikonka nastavenia na základné čierne a biele a ikonka výmeny farieb. Takže ak si kliknem na túto ikonku vymeniť farieb, výmeny farieb, zmení sa mi farebnosť, ktorá je nastavená na výplň a ťah. Ak si kliknem na ikonku čiernej a bielej, nastaví sa mi ťah na čiernu a výplň na bielu. Ďakujem za pozornosť.